Dnešný deň patrí tým najmladším. Televízia Teatry vám preto počas celého dňa prináša zaujímavé rozhovory s deťmi, ktoré popri svojich bežných aktivitách v škole rozvíjajú aj svoj talent a robia to, čo ich baví. Do štúdia Teatry zavítali dvaja žiaci zo základnej umeleckej školy Jana Albrechta v Bratislave, ktorých uchvátilo nakrúcanie videí a práca v televízii. V štúdiu vítam mladých pánov Alexa Alaria a Alena Imamoviča. Vítajte, pekný deň, páni, mladí páni. Dobrý deň. Dnešný deň patrí celý vám, keďže je deň detí. Aj ste boli niekde na cukrovej vate alebo na kolotočoch? Alebo som vás práve urazila, lebo je to už pre vás niečo nezaujímavé? Zatiaľ som nebol. Ani v prírode, ani futbal, nič. Nie. No dobre. Nie som športový typ. Tak sa poďme pozrieť na túto konkrétnu vec. Vy ste svojimi príspevkami sa zapojili do celoslovenskej súťaže Zlatá klapka. Vyhlásenie výsledkov 7. ročníka bolo v marci v divadle Arena a uspeli ste popri všetkých mladých ľuďoch, ktorí sa zapojili z celého Slovenska. Aký to bol pocit? No, ja som sa veľmi tešil. Tento rok som to neočakával, lebo vyhral som minulý rok a tento rok už bola silnejšia konkurencia, ja už som bol v staršej kategórii. Takže nečakal som to, veľmi ma to potešilo. A je to super, pretože hlavná cena je teda týždenná stáž v televízii JOJ. A tešil som sa, že tam pôjdem opäť, takže tak. Áno. Takisto to bol pre mňa veľmi, veľmi dobrý pocit, pretože vedel som, že to, čo som urobil, malo vlastne nejaký zmysel. A vlastne boli za to aj odmeny. Nečakal som to tento rok. Bohužiaľ som sa nemohol ani zúčastniť v vyhlásení, ale bol som rád. Poďme sa pozrieť na konkrétnejšie veci. Alen, to si ty však. Áno. Pozrime sa viacej na teba. Ty si získal ocenenie v kategórii moderátor. Do súťaže si sa zapojil so svojou reportážou o dokumentárnom filme Jaroslava Malcharka Až do dna. Ono je to zaujímavé, lebo táto téma sa týkala alkoholu medzi mladými ľuďmi a mládežou, asi aj vo vašom veku. Prečo si sa rozhodol pre takúto tému náročnú? Ja to upresním. Ono sa to týkalo alkoholu u mladých dievčat. Presne mladých tak znel tento názov. Mm-hmm. A ja som bol teda pozvaný, aby som urobil reportáž z premiéry filmu. A teda ako každý správny redaktor som si naštudoval, čo to o tom. A teda keď som tam prišiel, tak som sa porozprával aj s herečkami v tom filme. Tam boli aj skutočné príbehy. Boli tam nejaké dievčatá, ktoré si čo-to s tým alkoholom zažili. A tak aj s nimi som sa porozprával, teda, že čo by chceli odkázať mladým dievčatám v súčasnosti. Mm-hmm. Ďalej aj pred kinosálou tie herečky, ktoré hrali aj vo filme, hrali teda situácie, ktoré sa vám s alkoholom môžu stať. Celkovo to bolo veľmi zaujímavé. Boli tam aj hostia pozvaní na krst toho filmu a užil som si to. Ty si bol ocenený v kategórii moderátor, ale ty si nerobil iba moderátora, ale redaktorskú prácu však. Áno, robil som redaktorskú prácu, ale teda to je akože zhrnuté, že je to práca pred kamerou, ale nie je to herec. Tak to zhrnuli do kategórii moderátor. A povedz trošku viacej o tom pre tých, ktorí nevedia, čo všetko obnáša tá redaktorská práca. Tak musíte prísť na miesto. V podstate, ak sa stalo niečo na tom mieste, čo nemáte vopred pripravené v texte, tak si musíte text vymyslieť za pár minút. Pretože ja teda nie som až taký skúsený redaktor, ale teda viem, že napríklad prídete na miesto, kde sa stala havária a váš text nie je aktuálny, lebo už telo odviezli a vy si musíte vymyslieť niečo také, že hasiči tu boli do 10 minút, auto je proste nabúrané na Frankfurtce. Alebo niečo podobné. Takže musíš vedieť flexibilne reagovať. Takže však. Áno, no. A dalo ti to niečo aj viacej, nejaké skúsenosti, ktoré ťa možno prekvapili, ktoré si nečakal? Bo predsa aj redaktorská práca je v teréne a dejú sa tam zaujímavé veci, ktoré ja nie vždy si pripravený. Ja mám niekedy problém. Niekedy mám problém, keď mám respondenta, tak mám niekedy pripravené otázky a stáva sa mi, že mu dám otázku. A v tej odpovedi mi odpovie na ďalšiu otázku, ktorú mám pripravenú. A neviem, čo mám robiť, pretože nemôžem mu položiť tú istú otázku, keď mi predtým na to odpovedal. Takže stávajú sa mi aj takéto situácie, tak potom vypneme kameru a ideme od znova. No, jasné, to všetko chce ešte skúsenosti. Aj si si reportáž potom strihal? Robil si so strihačmi, alebo pripravil si si potom aj tú postprodukciu sám? Takto. Dostal som skúsenejšieho žiaka z nášho teda odboru, z našej umeleckej školy. Ten mi ukázal, čo ako. Už predtým som strihal jednu svoju reportáž, ale nemal som až také skúsenosti, lebo tuto bolo viacero záberov, trebalo postrihať aj zábery z filmu a tak. Takže trošku mi ukázal ako na to, že ako sa to robí, ako sa napájajú teda synchrony na
na komentáre a tak ďalej, tak som si nahral komentár a potom som to už zvládol sám. Viem o tebe, že sa budeš venovať aj ďalšiemu, alebo už sa chystáš na ďalší ročník a máme niečo spoločné, spoločenské tance. Áno. To by mala byť téma, ktorej sa budeš venovať, však povedz trošku viac. Áno, a ja som spoločenský tanečník, takže ma to veľmi zaujalo. Pripravil som si teda diskusnú reláciu. Mm-hmm. Je to fakt iba v štádiu prípravy, cez to už veľmi dlho, ale je to iba v štádiu tak prípravy. Tak ešte čas, hej. Áno, lebo som sa medzi tým venoval iným príspevkom. Takže pozvem si tanečníkov, teda mojich tanečných trénerov, majstrov Slovenska, mm-hmm. si pozvem do štúdia a porozprávam sa s nimi aj o tanci celkovo, čo to zahŕňa, teda aj s nimi, ako, že sú veľmi úspešní, takže že čo si to vyžaduje a tak ďalej. A tam budeš moderátor taktiež, áno, hej? Tam budem moderátor. A budeš si pripravovať, predpokladám, potom aj veci. Áno, mám už niečo pripravené. Tešíš sa na to? Veľmi sa na to teším. Tak ti držíme palce. Alex, poďme sa pozrieť na teba. Ty na základnú umeleckú školu chodíš už niekoľko rokov a v špeciálnom odbore sa učíte veci, ako robiť s kamerou, ale aj s mikrofónom, poprípade ako si strihať určité materiály alebo moderovať. Ty si si vyskúšal vlastne asi takmer všetko z toho, čo som povedala. Alebo? Áno, mám skúsenosti vlastne so všetkým. Čo ťa bavilo najviac? Najviac som sa uchytil asi pri strihu, pretože tam sa môžem najviac rozvíjať, môžem opustiť úzdu fantázie, môžem sa vynaliesť. A takisto ma baví práca s kamerou a moderátorstvo ma až tak nechytá. To ťa nechytilo, takže to bude potom asi skôr len tvoja parketa však. A Alex, povedz ešte viacej o rozhovoroch. Viem o tom, že si robil rozhovory už s mnohými známymi ľuďmi alebo osobnosťami, na ktoré si spomínaš. Najvýznamnejší rozhovor som robil asi s Alexandrovcami, ktorí prišli do našej základnej umeleckej školy. Takisto si spomínam, že som robil rozhovor s pánom primátorom mesta Bratislavy na Bratislavských dňoch s rôznymi známymi hercami, napríklad Františkom Kovárom. To bolo tak naposledy. Čo to pre teba znamená ako pre mladého človeka, ktorý teda možno už vie, čo bude robiť v budúcnosti, možno ešte nie? Aký máš pocit, keď sa stretneš s takýmito ľuďmi, ktorých vidíš v televíznej obrazovke? Tak určite sa pri tých rozhovoroch veľa dozviem. Dá mi to niečo do života a takisto ma veľa naučia, pretože si toho povieme fakt dosť. Poďme sa pozrieť viacej tiež na súťaž Zlatú klapku. V uplynulých ročníkoch si získal ocenenie za príspevok Mladí géniovia. Porota ho ocenila ako najlepší v kategórii publicistika a dokument. Povedz trošku viacej, o čom bol. Mladí géniovia je príspevok, ktorý sa týka mladých ľudí, teda skôr už deti, tínedžerov, ktorí sú veľmi nadaní na hudobné nástroje. Zväčša je to klavír. A pomocou toho nadania sa dostali do sveta, hrali v rôznych súťažiach celosvetových, celoslovenských, hrali za svoje krajiny a dostali sa fakt ďaleko. Ty si spolupracoval aj s mladou slečnou, ktorú sme tu už mali, ktorú spovedala moja kolegynka Katrin Landelová, Rebeku Petrášovú. Však, ako sa vám spolupracovalo? Je to fajn, pracujeme spolu už dosť dlho, mali sme viacej príspevkov, takže sme zohratí. Tak aby sme o tom príspevku iba nehovorili, tak si aj poďme pozrieť a ja poprosím teraz režiu o ukážku, o príspevok. O Bratislave sa hovorí, že je to mesto hudby. Keby ste mali odpovedať na otázku, koľko rokov má klavírista, ktorého práve počúvate, asi by ste odpovedali, že je to dospelý umelec. Nie je to však pravda. Toto je Ryan Brečov a má 10 rokov. Na klavíri hrá iba 3 roky a už vyhral 10 medzinárodných súťaží. Takto hral vo finále svetovej súťaže vo Weimere. Ryan bol prvý zo Slovenska, ktorý na tejto súťaži bol a dokonca ju aj vyhral. Pre úspech urobil všetko, čo mohol. Keď je škola, ja cvičím 4 hodiny, ale to je najviac, 4. A keď je sobota, nedeľa, cvičím niekedy 7 a 8. Toto je ďalší talentovaný Bratislavčan. Má 8 rokov. Dvakrát vyhral súťaž Prešporský Paganini,
a je víťazom celoslovenskej husľovej súťaže v Trnave. No, hrám aspoň tak 5 rokov, no, a možno trošku viac. Mať v triede takých talentovaných žiakov by asi chcel každý učiteľ. Ako sme však zistili, nie je to pre nich jednoduché. No s najtalentovanejšími deťmi sa pracuje najťažšie. Ale ide nám to. Veľa ľudí si myslí, že takíto umelci nevedia nič robiť, len hrať a o nič iné sa nestarať. Zdá sa, že Ryan a jemu podobní mladí umelci majú pred sebou úspešnú kariéru. Ten talent každý dostane na niečo, hej. Je dobre, keď si ho objaví ten talent, že na čo je talentovaný a keď ho rozvíja. Tak to rozvíjanie si zaslúži samozrejme obdiv. Na druhej strane je mi aj ľúto trošku, že možno majú menej času na hranie, ktoré by v tom veku ešte mohli proste si ako dovoliť. Určite bude zaujímavé sledovať kariéru týchto mladých umelcov. Že neviem odhadnúť, aká bude tá budúcnosť. Boli časy, kedy proste na kultúru, na hudbu bolo veľa peňazí a napríklad, keď niekto emigroval od nás na západ, tak bez konkurzu sa dostal do špičkového orchestra. Dneska príde na jedno miesto v špičkovom orchestri aj 300 ľudí na konkurs. Alex Alario a Rebeka Petrášová z už Jana Albrechta. Tak videli sme teda príspevok z mladých géniov, ktorý Alex, na ktorom si robil ty. Ten záber posledný bol veľmi milý s tým malým chlapcom za klavírom. Užil si si to? Užil si si tú prácu? Ale áno. Čo ťa na tom bavilo najviac? Asi to nakrúcať, pretože som sa mohol zúčastniť vlastne tých koncertov. Uh-huh. Mohol som byť prítomný. Pamätáš si ešte na svoj úplne prvý príspevok, na ktorom si robil? Lebo už ich máš za sebou teda niekoľko. Taký, čo pre teba možno najviac znamenal, alebo ktorý odštartoval tvoju kariéru? Tak taký, ktorý odštartoval v podstate moju kariéru, boli úplne základné cvičenia s kamerou, ktoré sme robili na našom krúžku. Ale taký ten, ktorý sa mi fakt že vril do srdca, ak to tak môžem povedať, bol práve o tých Alexandrovcoch, ktorý som hneď aj poslal vlastne do Zlatej klapky. A prvý príspevok, ktorý som tam poslal, zároveň aj vyhral. Mm-hmm. A len ty si ešte pamätáš, ako by si už mal asi 50 rokov, ale ty si pamätáš, alebo ktorý je taký tvoja taká najväčšia skúsenosť, ktorá sa ti vrila taktiež možno zo srdca alebo do pamäti? Tak myslím, že je to práve tento príspevok, o ktorom sme už rozprávali. Mm-hmm. Ja som mal už predtým jeden príspevok, ktorý vyhral minulý rok, ale to bol úplne prvý a nejako sa nám nepáčil, mm-hmm. keď sme zistili, čo všetko to zahraňalo. My sme prišli na miesto, sme tam čo to natočili a mali sme strašne malo materiálov, takže tento bol v tomto oveľa lepší. Páni, máte 15 rokov? Áno. Mm-hmm. Viete už teraz, čo budete chcieť robiť, keď budete veľkí? Alebo čo by malo byť to, čo by vás malo možno neskôr aj živiť? Čo by to malo byť? Povedzte mi. Ja by som veľmi rád skúsil teda ísť touto cestou, ktorej sa momentálne vedujem, teda redaktor, moderátor, ešte neviem presne konkrétne, mm-hmm. ale určite by som to rád skúsil a možno aj tance, ale nemyslím si, že to by ma dokázalo živiť. Mm-hmm. Alex? Takisto by som si vedel predstaviť pracovať s kamerou, tiež sa upínať týmto smerom. Ale nie som si úplne istý, či by ma to naplňalo na 100%. Ty si povedal, alebo prezradil si, ak teda môžem, že aj herectvo ťa celkom zaujíma. Áno, hral som v niekoľkých muzikáloch na Novej scéne. Takisto som obsadil takú menšiu rolu v jednom filme. Mm-hmm. Len dosť som od toho upustil, takže teraz som sa tomu dosť dlho nevenoval. Pani, život máte pred sebou, tak robte to, čo vás baví. Možno sa jedného dňa stretneme. Ty budeš ako moderátor, ty ako kameraman. Možno aj v tejto televízii. Ďakujem, že ste prišli, že ste sa s nami podelili o vaše skúsenosti a zážitky nech sa vám darí. Ďakujem. Pekný deň.